Hľadali sme riešenie v rámci našej spoločnosti, akým spôsobom riadiť zásoby. Máme nejaký ERP systém, ale má svoje hranice. A už nebolo možné objednávať tovar a riadiť zásoby len na základe nejakej, povedzme to, že kryštáľovej gule. Pozerať sa, koľko som nakupoval v minulosti, aké je balenie, dodržať MOQ a tak ďalej a tak ďalej. Ten najväčší efekt, ktorý ohľadom času vidím, tak to je pracovná vyťaženosť daného nákupcu. Denne dokázali stráviť nakupovaním samotným len nejaké 2-3 hodiny. Aby ste mali predstavu, u nás nákup nerobí len nákup, ale rovnako má svojich interných zákazníkov v rámci predaja, ktorým nejakým spôsobom pripravuje aj cenové ponuky. Ale to pre mňa najdôležitejšie, to je ten čas tých nákupcov. Čiže z nejakých 3 hodín denne sme sa dostali na 5 minút. A to je vážne za 3 roky úžasný úspech. Tam budem snažiť obzrejmiť, akým spôsobom sme riadili v minulosti zásoby a akým spôsobom riadíme teraz. Čiže na základe spolupráce s pánom Čatajským a Simplicity Consulting sme u nás v SOS Electronic nasadili software StockM, ktorý nám pomáha riadiť zásoby. Funguje to už 3. rokom. Je to živý organizmus, čiže nejakým spôsobom je to v nejakej fáze a postupne ďalšie roky by sme sa chceli posunúť trošku ďalej. Rád by som sa vám predstavil, moje meno je Jozef Jarabek, pracujem v SOS Electronic ako vedúci nákupného oddelenia, kde vediem tím nákupcov a logistov, ktorí sú zodpovední za nákup tovarov v spoločnosti a rovnako aj za prepravu, colnicu a príjem faktúr do nášho ERP systému. SOS Electronic, my sme distribútor elektronických komponentov a sme oficiálny distribútor renomovaných výrobcov, ktorí dá sa povedať, že sú špička v danej oblasti na svete. A my máme oficiálne práva ich zastupovať na trhu nielen slovenskom, nakoľko centrálu máme tu v Košiciach, ale centrála zodpovedá, je tu nákupné oddelenie, je tu ekonomické oddelenie, je tu centrálny sklad, je tu produktový manažment, IT oddelenie a potom máme pobočky v Čechách, v Maďarsku, v Poľsku, Nemecko, Rakúsko, Dach ako také, čiže aj Švajčiarsko dokopy, Rumunsko a Poľsko. Ja som bol tiež skeptický k Dácii ako takej, ale musím sa priznať, minulý rok som si jednu kúpil. Prečo? Čo myslíte? To som chcel počuť. Pomer, cena, výkon. Pomer, cena, výkon, teraz už môžem povedať, že pridal sa k tomu aj dizajn, už sa dá na to pozerať, či už zvonku alebo znútra. A v podstate Dacia je pre mňa dlhoročný odporca Dacie. Keď som musel zadržiavať vždy, keď som to videl, tak som teraz fanúšik. A je to z toho dôvodu, že v podstate má to všetko, čo potrebujem. Dá sa na to pozerať. A ten pomer, cena, výkon. Toto by som chcel povedať, že takto ja asi prirovnávam ten StockM. Pretože hľadali sme riešenie v rámci našej spoločnosti, akým spôsobom riadiť zásoby. Máme nejaký ERP systém, ale má svoje hranice. A už nebolo možné objednávať tovar a riadiť zásoby len na základe nejakej, povedzme to, že kryštáľovej gule. Pozerať sa, koľko som nakupoval v minulosti, aké je balenie, dodržať MOQ a tak ďalej a tak ďalej. A náš systém ERP K2 aj po dohode s vývojármi bolo nám deklarované, že nebudú sa venovať nejakej predikcii. Hej. A tá predikcia to nám chýbala. Potrebovali sme nejakým spôsobom začať riešiť zásoby, ale nie len na skúsenosti daného nákupcu alebo nejakých minulých nákupov, ale mať nejaké sofistikované viac riešenie a možno zapojiť do toho aj AI ako takú. Robili sme si prieskum na trhu, sú rôzne riešenia na trhu, ale hlavne ten pomer cena-výkon, tak StockM nám prišlo ako najlepšie riešenie. Ako som povedal, dá sa na to pozerať, aj na to sa dá pozerať. A toto je v podstate taký úvodný dashboard, ktorý nám ako nákupcom dáva hneď prvotnú informáciu o tom, v akom stave sme, čo nás čaká, čo je potrebné spraviť a ako sa nejakým spôsobom vyvíja ten sklad, tie zásoby v danom čase. Ako som spomínal, riadili sme naše zásoby pomocou nášho vlastného ERP systému K2. Tie predpovede všetky boli na základe nejakej minulosti a bolo to hlavne o skúsenosti daného nákupcu. Používali sme nejaký systém min-max, aj keď v našom prípade to bolo iba min. Čiže čo to značí?
Máme nejaké skladové zásoby, tých skladových položiek máme asi 10 000, aj keď v portfóliu máme viac ako 500 000 ďalších položiek, ktoré dokážeme dodať zákazníkov, ale cca 10 000 držíme momentálne skladom. Každý jeden komponent mal nastavený nejakú minimálnu hranicu a keď zásoby sa dostali pod ňu, tak K2 niečo pripravila, nejakú objednávku, ale tá predikcia, ako hovorím, nebola správna a bolo to potrebné nejakým spôsobom upravovať. Malo to samozrejme dopad na nejakú nepresnosť a hlavne ten najväčší efekt, ktorý ohľadom času vidím, tak to je pracovná vyťaženosť daného nákupcu. Denne dokázali stráviť nakupovaním samotným len nejaké 2-3 hodiny. Aby ste mali predstavu, u nás nákup nerobí len nákup, ale rovnako má svojich interných zákazníkov v rámci predaja, ktorým nejakým spôsobom pripravuje aj cenové ponuky. Keďže príde nejaká žiadosť od zákazníka, predajca ju spracuje a v prípade, že nemá všetky potrebné informácie v ERP systéme, tak je potrebné dotazovať tú žiadosť na nákup, ktorý má prístup či už k cenám, k dostupnosti, respektíve je aj zodpovedný za komunikáciu s našimi dodávateľmi. Takže nie je to len nákup ako taký, ale interní zákazníci v rámci firmy je potrebné nejakým spôsobom im venovať čas. A ten čas na základe implementácie z toho StockM je výrazne väčší a majú väčšiu čas sa venovať nielen zákazníkom vnútorným, ale aj dodávateľom. Samozrejme, jeden z najväčších dôvodov a aj celkovo dopadov, tak malo to dopad aj na cash flow, zisk a veci s tým spojené. A ohľadom času môžeme povedať, zlepšila sa nám obrátka, dostupnosť zásob, aj ten cash flow, s ktorým sme v podstate našťastie nemali žiaden problém nikdy, tak ten je stále na dobrej úrovni. Čiže cieľom implementácie StockM bolo znížiť dopad nepresnosti, zvýšiť dostupnosť produktov, zvýšiť obrátku tovarov a zlepšiť základné finančné ukazovatele. Neviem, ako to bolo u vás, čo sa týka covidu 2019 až 2022, ale v podstate toto obdobie je veľmi ťažko porovnávať s niečím, čo bolo v histórii. Keď si robíme aj nejaké štatistiky, tak ja v podstate tieto 2 roky vyhodím preč, pretože ten nárast bol abnormálny. To bolo mimo toho celého. Do toho ešte prišla alokácia, čiže ťažká nedostupnosť produktov. Zákazníci sa snažili nejakým spôsobom predzásobiť, takže ten obrat nám vyletel z 22 na 30 miliónov. No a pravím, je ťažké niečo porovnávať s týmto obdobím. Nemôžeme hovoriť, že sa nám dokázal ten obrat zlepšiť len na základe toho, že sme implementovali StockM, ale čo môžem povedať, že aj vďaka tomu StockMu tá dostupnosť tých zásob aj v čase alokácie bola stále na 92%, momentálne sme na 97%. Čiže 97% všetkých našich skladových zásob, ktoré máme, tak nikdy neklesnú na nulu, respektíve nie sú na nule. Čiže tá dostupnosť na sklade je vysoká a tým pádom aj stratené predaje, tak dá sa povedať, že sme eliminovali aj vďaka tomu, že sme implementovali StockM. Čo bolo potrebné na StockM? Samozrejme, nie je to riešenie naše, je to riešenie z tretej strany, ako som spomenul. Je to riešenie spoločnosti Simplicity Consulting, ktorá je zástupcom StockMu na Slovensku. Funguje to cez webové rozhranie a je tam nejaká výmena údajov. Samozrejme, na to, aby systém dokázal nejakým spôsobom fungovať, tak potrebuje informácie. Čiže s našim ERP sú prepojené a momentálne prebieha výmena údajov raz denne, aj keď je tu možnosť, aby do budúcna bolo to pripojené cez API, čiže bude to už, dá sa povedať, že real time a zvažujeme toto. Avšak momentálne pre naše potreby stačí ten prenos údajov aj raz denne. Fungujeme na báze poloautomatu, čiže StockM nám niečo pripraví, možno pre lepšiu ilustráciu, pochopenie. Ráno, keď prídem do práce, zapnem si počítač, zapnem si StockM, prihlásim sa a v podstate mám vytvorené objednávky, čo je úplne úžas. Vytvoril pre mňa objednávky. Mojou úlohou je pozrieť si tie objednávky, skontrolovať. Keď sa mi náhodou niečo nepáči, respektíve viem, že v pozadí sú nejaké podmienky, upravím niečo podľa potreby, odošlem to do ERP, skončil som, vybavené. V minulosti to bolo, počítač som zapol tak či tak, ale nezapol som StockM, zapol som naše ERP a musel som listovať, čo je potrebné objednať.
A koľko objednať, koľko som v minulosti predal, koľko som v minulosti objednal. Prechádzať položku po položke, časovo náročné. A keď tých položiek je niekoľko stovák, tak samozrejme zabijete s tým veľa času. Momentálne ten systém funguje tak, že ja to zapnem, mám to vytvorené už na základe nejakej logiky, algoritmu, ktorý beží v pozadí a som pripravený odoslať objednávku. Zatiaľ je to poloautomat. Našou snahou do budúcna je mať totálny automat, čiže už sa ani nepozriem, čo mi vytvoril, ale iba skontrolujem, čo odoslal danému dodávateľovi. Čiže už mu budem tak dôverovať, pretože nie, že by som mu teraz nedôveroval, ale sú potrebné ešte nejaké úpravy v rámci informácií nášho ERP, je potrebné dopojiť dodávateľov, nakoľko nie všetci dodávateľia sú na to napojení, máme na to nejaký dôvod, pracujeme na ňom, pán Čatajský by vedel povedať, no ale toto by sme chceli implementovať ešte do konca roka a v podstate budúci rok to dať už na úplný automat. Ako som spomínal, je potrebné daný systém nakrmiť nejakými informáciami. Bez toho samozrejme nie je možné, aby niečo fungovalo. Či už je to MOQ, balenie, ale aj nejaká história počiatočná daných predajov, ale samozrejme aj cena. To sú také najdôležitejšie údaje, ktoré systém potrebuje mať, aby dokázal nejakým spôsobom správne fungovať. No a ako funguje? V minulosti to bol spomínaný min max, u nás v našom prípade je min, momentálne funguje cez buffer management a dá sa povedať, že je to živý organizmus, ktorý v čase sa mení bez toho, aby bola potrebná nejaká manuálna úprava daného buffer managementu. V minulosti nákupcovia museli meniť ten min. Keď videli, že niečo sa viacej točí, tak bolo lepšie zdvihnúť ten min. Teraz to systém spraví za nich. Čiže vidí na základe obratov, predajov, ako sa to hýbe v čase a sám navrhne, či je potrebné zvýšiť danú zásobu, alebo je to zbytočne vysoká zásoba a v čase ju zníži. Toto robí všetko automatom, sám v podstate ani o tom nevieme, že niečo také sa deje. Ale keby som si danú položku skontroloval, pozrel jej vývoj, tak vidím, že áno, túto zvýšil, tu klesol predaj, to automaticky znížil a tak ďalej a tak ďalej a tým pádom nenavyšuje zbytočne ten sklad, nenavyšuje tie zásoby, ale stále je ten dostatok zásob na to, aby sme eliminovali nejakým spôsobom tie stratené predaje. Čiže v krátkosti, aby som to celé tak zhrnul, je to živý organizmus, a to na základe aj toho buffer managementu, čiže žije si nejakým svojím životom, žije v pozadí a ja ho nemusím ani nejak kontrolovať, raz za čas si pozriem nejaké veci, ktoré sú pre mňa dôležité. Reporty mi dáva, ktoré som doposiaľ nemal, čiže doposiaľ som videl na jedno oko, aj na tom som mal šedý zákal, teraz mám dve oči a tie reporty mi ukazujú, v akom stave sa hýbu moje zásoby, kde ma tlačí topánka, kde je tá nadzásoba, dáva mi možno nejaké clue, aby som vedel, čo s tým robiť. Samozrejme, on mi môže niečo povedať, ale je na mňa, aby som ja spravil potom zvyšok, čiže či spravil nejakú marketingovú akciu, znížil cenu, dal to do výpredaja a tak ďalej. To som doposiaľ nemal. Máme lepší manažment skladových zásob, lepšia dostupnosť. No a hlavne, čo som spomínal, to pre mňa najdôležitejšie, to je ten čas tých nákupcov. Čiže z nejakých 3 hodín denne sme sa dostali na 5 minút. A to je vážne za 3 roky úžasný úspech. Čo nás ešte čaká, je s tým samozrejme ešte veľa práce. Keďže je to živý organizmus, tak treba sa o to nejakým spôsobom starať. Treba ho krmiť informáciami. Máme 200 dodávateľov, cca 70 je napojených na Stockem. Našim cieľom je mať napojených všetkých a tým pádom tá práca, ten efekt by mal byť vyšší v budúcnosti. No a nákupcovia môžu čas využiť frame orders, komunikácia s dodávateľmi, vylepšenie cenových podmienok, lepší servis pre predaj a tak ďalej a tak ďalej. No a dovolím si povedať, že keby sme nemali Stockem, tak musel by som pridať jedného člena určite do tímu. Tým pádom, že máme Stockem, tak je to kvázi ďalší nákupca, ktorý tým, že nám ušetril čas, tak nákupcovia majú ten čas, môžu investovať do niečoho iného. To je tak v krátkosti odo mňa všetko. Vám ďakujem za pozornosť. A samozrejme, keď máte otázky, tak som pripravený vám ich zodpovedať. Ste sa to pokúsili vyčísliť prínos toho systému v peniazoch? Brian, toto je ťažké, pretože máme za sebou covidovú dobu.
je za nami tá alokácia, čiže bol veľký nedostatok súčiastok na trhu. Tým pádom aj zákazníci, ten dopyt bol mnohonásobne vyšší ako ponuka na trhu. Hej. Takže oni sa snažili nejakým spôsobom zabezpečiť, aby mali plynulú výrobu a preto aj tie objednávky, ktoré prišli v minulosti, tak odrážali nielen celý tento rok, ale máme niečo na sklade, respektíve ešte niečo musíme dodať, objednávky z 2020, ktoré budú plnené v 2025. Hej. Takže je ťažké nejakým spôsobom. Teraz sa dostávame do takej normálnej fázy, avšak čo môžem povedať, tak je ten čas nákupcov, ušetrený jeden človek, dostupnosť zásob, tak tá sa samozrejme zvýšila. No a tá obrátka, ťažko riešiť nejakú obrátku, keď sa vám zvýši skokovo obrad do 8 miliónov a či je to spôsobené stokem alebo situáciou na trhu, správanie s zákazníkom, tak toto vyčíslené nemáme. Dá sa povedať, že doba sa znormalizovala začiatkom tohto roka. Je to už, nie je to taká sinuoida, ide to nejak lineárne, no a môžeme to potom vyčísliť niekedy v priebehu budúceho roka. Stratené obchodné príležitosti, tam ste hovorili, že sa výrazne zlepšilo, tak nejaký percentách? Áno, to je tá dostupnosť tých skladových zásob. Ako stratené predaje, ono je to len taká teória, hej, dá sa povedať. Keď samozrejme niečo nemám skladom, tak to nemôžem predať. Nie je to viditeľné pre zákazníkov, no ale nikto nemôže povedať, že keby som mal skladom, nikto to nevie dokázať 100%, že mám to skladom, tak to dokážem predať. Hej. No. Je to teória, áno. Ale čo bolo, je to merateľná vec položiek dostupných na sklade, respektíve kde sa za daný mesiac nedostalo len na nulu. A toto sledujeme dlhodobo ešte pred stogem. A tam sme sa hýbali na úrovni 92, 93. To bol taký náš cieľ. Ako hovorím, teraz sme na 97. Takže aj tie 4% z 10 000, keď si to tak zoberiete, tak toľko položiek je vždy dostupných viac, ako bolo. Ešte, keď sa môžem opýtať, spomínali ste, že to je nejaké webové rozhranie, webové riešenie. Ten samotný software alebo výpočet, to jadro toho je u vás niekde, alebo je to nejaké cloudové riešenie? Nie. Kde to je umiestnené, netuším. To by možno pán... Je to cloudové riešenie. Cloudové. Každopádne nie je to u nás. Z našej strany iba raz denne prebieha nejaká výmena údajov cez nejaký FTP server, kde naše ERPčko odošle potrebné údaje. Ten Stogem si ich stiahne, nahrá, no a samozrejme na základe toho predchádzajúceho dňa, čo odišlo, čo prišlo, čo sa predalo, kde vznikli rezervácie, tak on na základe toho potom pripraví tie objednávky a svoje návrhy objednávok.